Jenci, prehrávaš? Jenci, ale to naozaj prehrávaš. Čo s tým spravíš? Ja ti vybavím, ja si cigánsky vodičák. Na káru. Jenci, prehrávaš, sakra, však hraj. Hraj. Jenci, rýchlejšie, nestíhaš. Rýchlo, Juro na tebo vyhrá. Pozri, nemá šancu. A dostal si gól, je to tam. Jenci, prehrávaš. Skoro si dostal gól. Jenci, vodičák máš? Ani na bicykel? Jenci, prehráv, však Jenci, hraj, ne? Jenci, hraj. Však nestíhaš. Zase Jenci skoro dostal gól. Nemá šancu, nemá šancu a už vôbec nemá šancu. A dostal gól! Jenci, sakra, však už rob niečo, ne? Jenci, však rob niečo. Jenci, snaž sa. Jenci, vidím to tak, že bude ďalší gól od Jura. Jenci, jak sa cítiš na túto hru? Dal si nejaký posilňujúci drink pred týmto? Cigánem dáva krydla. Juro, aký ti červený úplne. Nemá vodičák. Jestli ty prehrávaš. Čo robíš? Jenci, sakra, však hraj. A čo? Jenci sa teší. Nemá šancu. Ale ty... Ne, on nás povie. Hej? Juro, do... Dojme za tebou. Keď si vyhrá, tak mu kúpim zadné krídlo na nož. Dobre, dúfa, odložem mu. Ide ti to len daj paralel. Jenci, tešíš sa? Dobre, Juro, vidieš? Dobej to. Yes! Jenci, čo robíš? Môže byť 5-5. Nebude 5-5, lebo Jenci prehrá. Takže priznáva, že nevieš hrať futbal. On si tak priznáva, že nevieš hrať futbal. Prečo nehrávaš pingpong? Pingpongu bol Jenci najlepší skúšku. Ale vo futbale prehrával. Rakety v metre, on bol najlepší. Rakety v poradke. On tak rýchlo hral ping-pong, že zlomil každú raketu, čo mal v ruke. Ne, my sme tak 15 minút stáli, kým to nevedoval, to sme to hodili a padlo to rád. Však furt prehrával. Jenci, čo urobíš, keď prehráš? Asi vybuchneš. Nedostaneš one. Stolový joke. Čože? Ja hovorím. Juro! Jeden gól. Ja si to potom pozrieť rád. Áno, každý to podlejte rád. Do piče, s tebou! Čobejko, tak išiel. Piči! Jenci, kľúč. Robte, oláste. Jenci prehral. Tomáš!
to strzeli, no jak to będzie?